Je známe, že Mikuláš Černák sa mal o Pavlovi Rúskovi v súvislosti s... Objednávkov vraždy vyjadrili aj v roku 2014, ale v podstate sa nič nedialo, čo ste aj vy verejne kritizovali, keď, ste, keď policajný prezident Gašpar ale vyhlásil, že z tohto stretnutia medzi vyšetrovateľmi a Mikulášom Černákom nie, nie je žiaden záznam. Tak by ste trošku zmiernili tú kritiku voči policii a povedali ste, citujem, on vtedy ešte nechcel vystupovať ako svedok ani sa priznať k tejto trestnej činnosti, nakoľko predpokladal, že vzhľadom na osobu pána Ruska môže byť vyšetrovanie marené kto a prečo chcel v roku 2014 skryť Pavla Ruska? Vtedy už naozaj nemal vplyv žiadny, nemal televízu, nebol v politike. Takto. Toto viem zase iba z rozprávania môjho klienta. Nebol som pri tom. Povedal mi, že keď boli za ním príslušníci policie a dávali im rôzne operatívne informácie k rôzne trestnej činnosti, tak vtedy im spomenul aj túto kauzu. Pýtali sa ho, či chce vo veci konať, ale nakoľko mal skúsenosti z minulosti, že keď svedčil voči osobám, ktoré sa dopúštali trestné činnosti spolu s ním a on mal osobný pocit, že ich niektorí funkcionári kryjú, lebo im neboli znášané obvinenia, neboli trestne stíhaní, lebo v podstate za celú Černákovú skupinu je odsudený iba on, nikto iný. Takže nemal dôveru vtedy v určitých funkcionárov a Nechce do toho ísť, aby mu to ešte viacej uškodilo. No na druhej strane iný jeho partiák, Jan Kán, je na slobode. Vyzerá to tak, ako, ako keby ho chránili niektorí predstavitelia a štátu, ako keby sa niekto bál, že keď začne Černák usvedčovať aj Kána, ktorý keď sa dostane do väzby, môže začať rozprávať. O Kánovi sa hovorí, že veľa vie a veľa vplyvných ľudí v tejto krajine. Čiže je tu ako keby obava, že aby Černák neusvedčoval ďalších ľudí a preto chcú hneď v zárodku zastaviť, lebo ten Kán by potenciálne mohol ohroziť rôznych policajtov, prokurátorov, poli s ktorými z mnohými má rôzne vzťahy, s niektorými aj nadštandardné? Je v týchto spisoch vyšetrovacích viacero podaní, kde poukazuje Mikuláš Černák aj na prípadné nadštandardné vzťahy tejto osoby, ktorú ste menoval, s niektorými osobami pracujúcimi v štátnej správe. Ja to menovať nebudem. Černák dokonca podal aj trestné oznámenie. Samozrejme, to trestné oznámenie bolo odmietnuté.